Dobrý večer, Bratislava! Ja pochádzam z Lvova. Viete, kto kde nachádza sa Lvov? Na Ukrajine. Super. Vzdelávanie a bohatí ľudia sú tu. Pre tí, čo nevedia, netrápte sa, absolútne nič ste nestratili. Takže proste Lvov nachádza sa 60 km od polskej hranice. A je to dosť nacionalistické miesto. V podstate 99% obyvateľov sú nacionalisti a 1% sú moji rodičia. Komunisti. Hej? My sme v Polsku boli iba raz, a to dobre pamätám, sme išli kam? Jasné, McDonald's. Ja som v živote nejedol McDonald's, sme tam stravovali celý deň, proste ráno, obeď a večer. Hej? Napchaté brucho, boli brucho, nevieš vysrať sa. Kam mňa odvezli rodičia? Do akvaparku. A ja ako ukrajinské dieťa také množstvo vody nikde ešte som nevidel. Čistej hlavne ešte, v ktoré potom nemusíte umývať riad. Veď my na Ukrajine nemáme takú čistú vodu, veď u nás bol Černobyl, viete, hej? No teda stále je, Rusi ešte nezobrali. A keď vybuchol Černobyl, tie ekológovia svetové povedali, že to všetko tečie do rieky, že to bude v piči. Naši ekológovia povedali, že aspoň niečo vyčistí tú vodu. Takže ten akvapark, som všimol tie tobogány, hneď som vystrašil sa tých tobogánov, na čo mňa otec ukludnil, povedal, že neboj sa, lístok už máme zakúpený, takže všetko odskúšaš. Na každý pôjdeš. No a pamätám ten posledný kamikadze, tak som pozeral a videl svoju smrť dole. Skočil som, buchol som sa hlavou, klasika, na 10 sekúnd zaspal som v Polsku, hej. A porušil zákaz srania v bazéne, hej. Potom pamätám, že proste mňa vyťahli na tú kapličku, z jednej strany normálne Janiel bol. A potom pozerám, že to je ten plavčík, že on mňa zachránil. A on že pýta sa, že v poriadku, mladý chlapčík. A ja že rozjeblaný bol. A z druhej strany bol čert, moja mama. Na tváre, ktoré bolo normálne vidno, že ty si pomaly mohol zomrieť, ja ťa teraz zabijem. On normálne dvíha ruku z mojej hlavy a vidí krv a hovorí, vtedy som počul polskú nadávku, o kurva. Hovorí, že musíme zavolať ambulance, na čo moja mama takto mňa dvíha a hovorí, že no, it's okay, to vôbec nie je zlé, poď, vstávaj. My nemáme poistenie, nerob mi tú hambu. Ja som celý rozjebane vstával na nohy a hovorím, že no a čo teraz, pôjdeme na Ukrajinu? On že čo? Veď my máme ešte 2 hodiny zaplatené. Poď teraz so mnou s otcom do jacuzzi. No a ja som s buchnutou hlavou do horúcej vode ešte 2 hodiny takto sedel. Od toho momentu bolí ma hlava, keď vidím svojich rodičov, hej. A viem predpovedať počasie ešte, hej, to je výhoda. No proste, aj tak, bolo to niečo dobré v tom Polsku, pretože aspoň jeden deň nebol som na Ukrajine, hej, takže zažitok. A ja stále nadával svojim rodičom, že proste 60 km od Polska, prečo sme tam nebývame? Ja nechcem bývať tu, pretože tu zabíjajú novinárov nám. Odchádzajú ľudia, mafiáni, milionári vládnu v tejto krajine, že ja to nebudem trpieť. A odišiel sem na Slovensko, hej. No a musím uznať, veď vy máte to úplne inak. Vy máte to všetko v eurách, nie? No a hneď som, keď prišiel na vlakovú stanicu, odfotil som sa máme, že pozri sa, ja som v Európe, ona že neklam. A keď začala tá vojna, ja máme píšem, že no teraz ten čas, musíš prísť proste ku mne bývať. A ona že nie, it's okay, nie je to až tak zlé. A neukazuj mi. Budú svoje deti a budeš im ukazovať. Tak sme s manželkou povedali, že asi budeme mať svoje dieťa. Tak narodila sa mi dcera, už má 10 mesiacov. A deti, ďakujem pekne. Nemáte deti, čo? Ešte si dám. A deti je to super, proste vy, keď chcete vstávať o 5 ráno, vstávate. Vy, keď nechcete spať, nemusíte proste. Super. Deti je to zážitok, fakt.
Ja napríklad, no oni sú dosť milé, hlavne keď nekričia, a ono kričí furt proste. Ono kričí proste furt. Najhoršie je to v noci, chápete? Ja ju chodím, utišovám, proste ona stále mi kričí na ucho a ja už neviem, čo spravím. Buď ju dám do pračky, alebo do detského domova, viete? Ale ja som dobrý otec, ja by som v pračke zapnul ručný režim, hej? No a teda ono už trošku zaspalo u mňa na rukách a ja, že konečne. A zabudnem proste, že mám 2 metry výšky, ja tam ohnem sa, keď prechádzam cez dvere, ale aj tak počujem. A Ivo, že a ja, že a ona proste, manželka na mňa vyletí, že ty ju čikováš tú hodinu, to neuveriteľné, daj ju sem, ona ju zobere, dá jej cicku a tá zaspí. Hneď zaspí. Ja začnem pičovať manželke, že to nie je spravodlivo, ja mám dojebané kolena, chrbát, krk, nech ona láskavo tiež hodinu ju čiková, ona mi dá druhú cicku a ja tiež zaspím. Proste magická cicka, čo vám poviem. Ale každopádne proste, deti, je to super a určite treba investovať svoju lásku a čas ku ním, aby potom možno príde čas a ono príde ku mne a povie, že otec, vážne, Bratislava, keď viete, je 60 kilometrov. Na čo ja im poviem? No, it's okay, tu vôbec nie je tak zlé. Ďakujem pekne!